udávali sme to a dali to len za priestupky. Robin Milka vraždy a vraždy sú len priestupok. Takzvaná kriminálka Jan Zbechel Naka. Ale to, že ja niečo poviem, alebo niekto tu z nás niečo povie, tak nie sme stíhaní za slobodu slova a podobné veci. Tak to kde sme? A Šeľa Smereková si konečne otvorila ústa. A nie ako vy, len poslúšte, pani prezidentka, aká pani prezidentka? To nie je ešte raz pani prezidentka. Je to uzurpátorka moci, lebo som sa zúčastnil vode 50% a jeden hlas. A nebolo to splnené, takže je to ex lege zo zákona neplatné. Čaputová je neplatná, takisto ako Matovič je neplatný. Z jednoduchého dôvodu, že nedodrží naše ústavné práva. Takisto ako tá policia, čo bola pred úradom vlády, to nebola policia, pretože si nás mala chrániť naše ústavné práva.